Ahojte, vítajte u dnešného videjka. Dneska vám poviem 50 nápadov, čo môžete robiť, aby ste sa nenudili v lete. Snažila som sa vymyslieť také veci, ktoré nie sú také basic, lebo vždy, keď si pozriem toto video, tak tam sú také veci, že choď na kávu, prečítaj si knihu, choď von, choď k vode, choď sa zahrať Roblox, ale to sú všetko úplne také basic nápady a stále sa to v tých videách opakuje, že spravím nejaké špecifickejšie nápady. Mám tu list 50 nápadov, takýto zoznam dlhý. A sú tam aj také viacej basic veci, sú tam aj veci, ktoré môžete robiť sami, aj veci, ktoré môžete robiť s kamarátmi, aj nejaké kreatívne DIY veci, alebo nejaké zážitkové veci. Je tam toho dosť, takže poďme na to. Takže prvá vec je, že môžete ísť na solo trip, ale do nejakých slovenských miest. Lebo podľa mňa slovenské mesta sú také underrated, že môžete objavovať nejaké mesta, v ktorých ste ešte neboli, do Banskej Bystrice alebo Banskej Štiavnice, do Košíc, do Bratislavy, do Žiliny, proste do takých väčších miest, ale možno aj do tých menších a ísť tam na solo trip. Pôjdete proste sami. Podľa mňa je super chodiť na solo tripy, lebo veľa sa o sebe ako keby dozviete. Viem, že to znie divne, ale čím viac času trávite sami so sebou, tak tým viac zisťujete ešte nejaké veci, ktoré možno ste si predtým o sebe ani neuvedomovali. Inak ja neviem vôbec prečo, ale ja som strašne nejak vystresovaná teraz, lebo ja úplne chcem toto video spraviť tak dobre. A som z toho úplne, že v strese, že aby to bolo dobré. Tak som taká ako pred nejakým testom. 2. Skúsiť všetky kaviarne v meste a potom ich ale zhodnotiť. Že nebudete chodiť stále do tej istej kaviarne, ale skúsite všetky iné kaviarne. Ja som ešte neobehala všetky kaviarne v Ružomberku, takže tiež to plánujem toto leto spraviť, že proste obehám tie kaviarne a na konci leta na ne spravím tier list v hlave. Nebudem ho asi actually robiť, to sa mi nechce. Možno nájdete nejakú kaviareň, ktorá vám ešte viacej vyhovuje ako tá, do ktorej chodíte. Bože, môj pes zase chrápe. Nechráp. 3. bod je ísť na solo piknik. Takže zoberte psa deku, choďte niekde na lúku, pustite si hudbu, zoberte si snacky. Úplne super strávený čas podľa mňa. 4. je podcast walk, to som tak nazvala. Ísť na prechádzku, ale miesto hudby si pustiť nejaký podcast. Ja toto veľmi rada robím a teraz nemyslím tie také debilné podcasty, ktoré robí skoro každý teraz. Ale akože robte, čo vás baví, ja neviem. Ja som vždy počúvala také podcasty na Spotify, ktoré boli o manifestácii alebo o mental health, alebo proste len také girl talky. Dávam do popisku také moje obľúbené podcasty, ktoré som počúvala na Spotify a vždy mi to strašne pomohlo. Vždy ma to dostalo do takej dobrej nálady. 5. bod je vstať na východ slnka. To je akože také trošku basic, ale podľa mňa ľudia na to zabúdajú, že môžu sa ísť pozrieť na východ slnka. Ešte lepšie je, ak ste niekde pri mori a ísť na východ slnka, lebo to je úplne, že top experience. Ale aj ak nie ste pri mori a ste na Slovensku, no tak choďte na východ slnka napríklad na kopec. 6. bod je spraviť si no phone day, proste deň bez mobilu. Akože viem, že toto sú veci, ktoré máte robiť, keď sa nudíte a práve mobilom zabíjate tú nudu, ale myslím si, že mať taký detox na jeden deň, to je super. A keď si dáte ten no phone day, tak vlastne môžete robiť všetky tieto ostatné veci, ktoré vám tu budem hovoriť. 7. Spraviť si vision board na ďalší školský rok alebo proste od septembra na ďalší rok. Inak som jediná, ktorá má taký pocit, že september je ako keby väčší taký prelom roku ako január. Mne normálne príde, že september by mal byť ten nový rok, hej, že celý rok sa tešíme na leto. Potom skončí leto a zase ide zima. Ale január je taký, že v strede zimy sa to rozsekne a že tu bude nový rok. Proste neviem, podľa mňa je september lepší nový rok. A ja mám september vždy taký spojený s novým začiatkom, možno preto, lebo som ešte do minulého roka chodila do školy. Neviem, aj tak mi to príde, že ten september je taký prelom, takže aj ak nechodíte do školy, tak proste si spravte vision board na zimu. Na jeseň a na zimu. 8. bod je, že si napíšete list do budúcnosti a otvoríte ho napríklad o rok. Hej, že si napíšete list na budúci rok na august a otvoríte ho budúci rok v auguste. 9. bod už sa dostávame do takých mojich debilných nápadov trošku,
je, že skús prežiť jeden deň bez hodiniek a bez pozerania času. Akože neviem, podľa mňa by to mohlo byť zaujímavé, že ja som ako tak rozmýšľala, že ani ráno, že si nedáš budík, že proste vstaneš, že si zakrieš všetky hodiny, nebudeš sa pozerať na telefón, nebudeš na telefóne, nebudeš na počítači, nikde. Nebudeš pozerať ten čas a že aké to bude byť ten deň bez pozerania času. Fakt by ma to akože zaujímalo. Možno spravím taký nejaký vlogisek. 10. bod je, že sa nauč nejaké fun facty o nejakej téme. Napríklad nejaká téma, hej, že zvieratá, stromy alebo niečo také zaujímavé a nauč sa 10 fun factov. Ježiš, ten pes prostý. On proste bude chrápať vždy, keď ja musím točiť video, tak on musí chrápať. Neviem čo s ním, takže musíme ho forsovať, aby nespal. Tu buď. Bod číslo 11. Stráv deň offline, kúp si noviny na miesto scrollovania. Že proste kúp si noviny alebo nejaký časopis a čítaj to celý deň. Miesto scrollovania. 12. bod je shadow work. Nejdem vám teraz asi vysvetľovať úplne, že čo je shadow work. To je, si nájdete niekde na internete a píšete si to do denníčka a väčšinou to sú nejaké otázky, ktoré sa vás pýtajú na veľmi také hlboké pocity alebo hlboké témy a väčšinou sú to otázky na detstvo alebo také, že kedy si sa prvýkrát cítila sklamaná a takto. Mne to veľmi pomohlo pochopiť, že prečo sa niekedy správam tak v niektorých situáciách, že prečo sa niekedy proste správam, ako sa správam. Že mne toto veľmi pomohlo, ten shadow work. Nechcem, aby toto video malo 2 hodiny, takže vám to tu nejdem dopodrobna vysvetľovať, ale určite skúste shadow work. Kúpiť si len tak tortu a celú ju zjesť. Ja neviem, ale podľa mňa ľudia zabúdajú na to, že si môžu kúpiť tortu len tak a celú ju zjesť. Ja ešte milujem, keď ju máte na druhý deň na raňajky a je taká vychladená. I love it. Toto musím tiež spraviť. Spraviť si love jar pre seba. Normálne zoberete nejakú fľašu, hej, aj z kompotu, z uhoriek, to je jedno. Malé papieriky, napíšete si tam nejaké odkazy a vždy, keď sa budete cítiť zle, tak si vyťahnete jeden papierik. Ľudia väčšinou robievajú toto ako darček pre niekoho, koho majú radi. Ale podľa mňa je dobré si to spraviť aj pre seba. Dostávame sa do druhej časti a to sú veci, ktoré môžete robiť aj s kamarátmi alebo so súrodencami. 16. bod sú vonkajšie hry. To som takto nazvala, hej. To znamená, že proste hocičo, čo môžete hrať vonku. Viete sa prepojiť s prírodou, s vonkajškom a nescrollovať na telefóne celý deň. Bod číslo 17. Jeden deň podľa filmu, napríklad H2O. Hej, ja som vybrala H2O. Stačí Pšedať vodu, to je síce seriál, ale môžete si urobiť deň podľa filmu, deň podľa celebrity, deň podľa nejakého movie character. A podľa mňa toto je sranda, že viete, že napríklad urobila by som si deň podľa H2O. Šla by som sa kúpať na Liptovskú Maru. Robila by som sa, že som akože niekde v Austrálii, hej, že tam je ten Meko Island. A neviem, si dala na seba nejaký outfit taký, čo by zapadal do toho seriálu. 18. bod je dať si jeden taký nostalgický deň s vašou kamarátkou. Ak máte nejakú kamarátku, s ktorou sa bavíte dlho, hej, tak si dáte napríklad deň ako v roku 2019. Ja by som to urobila tak, že by som šla von a že by sme robili tie isté aktivity, ako keď sme mali 15. To znamená, že by sme šli do Kauflandu kúpiť si buchty, k tomu energetiak a potom by sme si sadli niekde na lavičku. 19. bod, toto je úplne super. Toto by som chcela, ale nikto to so mnou nechce spraviť. Spravte si music video s kamarátkami. Ja som toto videla na TikToku, že to robili na Justin Bieber, tú pesničku, neviem, jak sa volá teraz. To show you off, tonight I wanna show you off. To by bolo také super, ja vám tu dám aj niekde ukážku, ale proste ja to nemám s kým urobiť. Nikto v mojom okolí by sa na toto neodhodlal. A akože môžem si to spraviť aj sama, ale podľa mňa je lepšie, keď ste aspoň dvaja. 20. bod je spraviť si tea party s kamarátkami. Proste čajovú party. Môžete si to spraviť také estetické, že si spravíte tie čaje do nejakých takých pekných šálkov. Bod 21 je, že budete predstierať, že ste turisti vo vlastnom meste. Toto je také, že už možno ste to počuli, hej, že je to ohrané. Sa proste ľudí budete po anglicky pýtať where is this, where is that? Chápete? Podľa mňa by to mohla byť sranda. 22
je robiť také mini vlogy pre kamarátky a s kamarátkami si navzájom vymieňať tie vlogy každý večer. Že budete vlogovať a potom na konci dňa si to pošlete. Máte aj takú motiváciu robiť viacej vecí za ten deň, že byť taký viacej produktívny, lebo točíte vlog a nemusíte to dávať nikam na TikTok, na internet. Stačí, keď si to spravíte buď pre seba, alebo aj pre nejaké kamarátky. Bod 23 je clothing swap s kamarátkami. Toto je úplne, že môj dream, lenže ja to nemám zase s kým spraviť. Ja proste nemám nejakú friend group, takže ja to nemám s kým spraviť. Všetky si donesete oblečenie, ktoré už nenosíte a navzájom si to povymieniate. To je úplne super. Bod 24. Deň podľa nejakej celebrity. To už som akože spomínala aj predtým, že si môžete spraviť deň podľa celebrity, napríklad podľa Belly Hadid, že ráno idem na pilates na maču, hej. Neviem, či chodí Bella Hadid na pilates a maču. To bol iba príklad. Že napríklad budete robiť to, čo tá celebrita akože robieva v tom dni. Inak, ako dávam vám taký tip, že spravte si deň ako K-pop idol. Lebo to som raz robila a bola to fakt, že sranda, ale zároveň aj drina. Som si povedala, že budem tancovať 5 hodín a už som ani nevedela, čo mám robiť potom. Bod číslo 25 je, že si vymeníte deň so svojím súrodencom. Že proste on bude robiť tie veci, ktoré vy robíte, vy budete robiť tie veci, ktoré on alebo ona robí. Vymeníte si tie aktivity, vymeníte si to, čo jete, vymeníte si možno oblečenie, neviem. 26 je dať si karaoke night, proste klasika, že karaoke. Čo vám mám viacej k tomu povedať. 27 je spraviť si huače. Toto je veľmi špecifické, ale podľa mňa sa oplatí si spraviť huače, lebo ja to mám veľmi rada, mne to veľmi chutí. 28 je úplne super nápad nočné kúpanie v bazéne. Ak máte bazén, tak si vyberte takú jednu teplejšiu noc a kúpte sa o polnoci. 29 je taká klasika, že dať si all-nighter, že proste byť celú noc hore. 30 je bunker sleepover. Spraviť si bunker doma a v ňom spať. Dajte si tam svetielka, doneste si tam snacky, pustite si film. Bod 31 je presentation night. Vyberete si nejakú tému, hej, a každá spravíte na to nejakú prezentáciu. Máte si nejakú vtipnú tému a proste spravíte si prezentácie na túto tému. Mohla by to byť fakt, že sranda, takže ak budete mať nejakú girls night, nejakú sleepover, tak toto odporúčam. Táto 32 je podľa mňa super, ale je to viacej také trošku... Už je to zase taký môj debilný nápad a to je to, že pôjdete na výlet, hej. Pôjdete na výlet, ale nenaplánujete vôbec nič. Zoberiete si iba misku s papierikmi, že áno, nie. Pôjdete napríklad na vlakovú stanicu a teraz opýtate sa že nejakú otázku, ktorá končí áno, nie, hej, že ideme na smer Bratislava. Zašejkujete s tým, vyberete papierik, vyjde vám áno, tak idete do Bratislavy, vyjde vám nie, tak zašejkujete, že tak ideme na druhý smer, na Košice a potom s tým zašejkujete znovu, že do ktorého mesta, potom zašejkujete znovu, že či máte ísť tam alebo nemáte ísť tam, či máte ísť na kávu alebo nemáte ísť na kávu. Ľudia, ja by som reálne spravila tento vlog a spravila by som to sama možno, že by som šla na taký solo trip, že by som podľa týchto papierikov, že by papieriky ovládali môj deň. Ďalej sa presúvame do takej kreatívnejšej kategórie. Číslo 33 je vyrábanie náramkov. Ja som teraz začala vyrábať také náramočky, také arm cuffs a akože dosť ma to baví, takže viete si kúpiť vtedy alebo v Action za 5 € reálne na to tie chujovinky a môžete začať vyrábať. Číslo 34 je, že sa naučite šiť. Ale šitie je super, lebo proste aj keď sa naučíte šiť len ručne, tak vy si viete aj tak ako aspoň nejaké topiky zúžiť. Že ručne sa to dá. Akože dlho to trvá, ale zase šitie ručne je relaxačné. Ja mám taký pocit, že keď šijem ručne, že si tak oddychnem, ale keď šijem na stroji, tak mám iba nervy. Nájdete si nejaké tutoriály na TikToku, fakt, že ľahké tutoriály, naučíte sa to za chvíľku a môžete šiť. 35 je skúsiť vymyslieť nový receptík. Proste zoberiete, čo máte doma, co dúmdal
a vymyslíte si nejaký receptík. 36 je spraviť si letný film, ako keby, že budete si točiť také estetické zábery počas celého leta, na konci leta to dáte do CapCutu, potom budete mať také spomienkové videjko, podľa mňa to je strašne cute. 37 je ísť na color walk, to ste možno už aj počuli a videli na TikToku, že proste pôjdete na prechádzku, budete fotiť veci v jednej farbe a potom to dáte do koláže. 38 je redecor your room. To budem aj ja robiť na konci leta, že si proste ja neviem už rozprávať. Si predekorujete izbu. Ja som si predekurovávala izbu včera. Číslo 39 je, že sa naučíte vyšívať korálky. Ja som sa to nedávno naučila asi pred mesiacom a strašne ma to baví. Je to úplne ľahké. Nájdete na TikToku milión tutoriálov a je to úplne ľahké. 40 je, že nafarbi si vlasy. Takže je leto, samozrejme, ak vám to rodičia dovolia. 41 je vyrobiť si sliz alebo squishyka. Obviously, akože prečo si nevyrobiť sliz alebo squishyka. 42 je spraviť si tematický deň, aj keď neviem prečo tu mám napísané traumatický. Napríklad v rokoch 2000 alebo takto v nejakom takom vibe, že na nejakú tému. Napríklad miesto normálneho telefónu takéhoto si zoberieš tlačítkový a foťačík a spraviť si taký cutesy deň. 43 je zase trošku také špecifickejšie, že spraviť si fotky z detstva, akože napodobniť fotky z detstva. 44 je dress to impress IRL. To je napríklad, keď budete mať nejakú sleepover, tak donesiete napríklad to oblečenie, hej, a spravíte si dress to impress. 45 je naučiť sa nový skill, napríklad editovanie videí, alebo robiť v Canve, alebo niečo podobné. 46 IKEA deň. Chod do IKEA a predstieraj, že si zariaďuješ byt. Viem, že pre niektorých to je možno také, že to ma nebaví, ale mňa to baví, takže ak ťa to nebaví, tak to nie je pre teba. 47 je spraviť si nejaké drinky, nejaké mochitko, piňa koladu, podobne. 48 je môj ďalší debilný nápad, ktorý nemám s kým zrealizovať, že by sme si spravili celý makeover a tak by sme išli do mesta, že parochne, falošné mená, úplne iný make-up a tak by sme šli do mesta. Akože viem, že toto znie možno také, možno teraz znie ako taká pick me, taký popular girl humor, ale podľa mňa by to bola sranda, akože to be cringe is to be free. 49 je také, že ak ma poznáte, tak vypnite toto video, ale spravte tier list s niekým, s kamarátkou, na ľudí z vášho mesta alebo na vašich spolužiakov, na vaše učiteľky, to je jedno. Proste spravte na nich tier list. 50. je tiež taký debilný nápad. Pôjdete na nejaké random autobusy a uvidíte, kde vás zavezú. Dobre, to by bolo všetko, to by bolo všetkých 50 vecí. Dúfam, som vám pomohla, dúfam, aspoň niečo si z tohto zoberete. Sorry, že som bola v tomto videu taká, ja neviem, som taká nesvojavela, akože ako keby mám stres. Fakt sa cítim, ako keby ma tu sleduje nejaký štáb ľudí. Pritom som tu sama. Normálne sa mi motá jazyk, ako keď som vystresovaná. Aj cítim tu vo vnútri taký stres. Nezabudnite mi dať odber, follow na TikToku, Instagrame a čauko.